Veľká Mača. Jej obyvatelia však ešte netušia, že Veľká Mača už v podstate nie je. Vítajte vo Veľkej Mači. Zdravím vás, je to Veľká Mača odjak živa? Ja si myslím, že áno. Máte tu veľa mačiek? Asi áno. Ešte pred naším, kde sme boli, tak tam to bolo. Ako sa volá táto dedinka? Veľká Mača. Veľká Mača? Áno. A viete, že už sa tak nevolá? Nie. A čo keby vás nejako tak premenovali? To neexistuje. Nebol inakšie meno, len Naďmáčet a Veľká Mača. Kde sú tie časy, keď sme sa hrabali v hrubých slovníkoch? Dnes stačí cudzí text zadať do počítača a ten vám ho v okamihu preloží. Rovnako zrejme postupovali aj autori tohto obalu na sladkosti. Ich distribútorom je istá firma v dedinke Veľká Mača. Nuža viete, ako našu Veľkú Maču preložili do češtiny? Slovo veľká im problém nerobilo, ale slovo mača preložili ako kote. Čiže mačka po česky. My nežereme, nejíme kote. Plus mínus, Veľká Mača je pre našich bratov Čechov veľké kote. Čo dodať? Hádam len to, že jeden zo skutočných obyvateľov Veľkej Mače posiela dnešnú lampárňovú odmenu 70 eur nášmu divákovi, pánovi René Gábrišovi do Hlohovca. Srdečne gratulujeme. S vami aj s vami.